Ale akú výhodu, akú výhodu majú dnes ľudia nielen v parlamente, že môžu pozerať porno. Čo by som ja bola v detstve zaujímavá, ale nebolo vtedy porno, tak my sme akurát si to nahradzali. Museli sami, áno. Nahradzali sme si to tým, že sme sledovali zvieratá, že to bolo vlastne porno. Ja som bola na školskom výlete v zoologickej záhrade a stali sme pred klietkom s opicami a tie opice sa začali zrazu milovať. No a súdružka, učiteľka povedala, všetci sa otočte chrbtom. Ale mne to nedalo. Ja som sa dívala na tie opice a potom na rodičovskom združení súdružka učiteľka povedala, že stal sa taký čin, ktorý si zaslúži dvojku zo správania. A môj otec sa prihlásil a povedal, a kto? Moja dcéra alebo tie opice? Ale ono, ja na toto len tak jednou krátkou poznámku nadviažem, že to je dobré brať si príklad z opíc, ale ja som sa tiež snažil, ale nikdy sa mi nepodarilo žiadnu dostať na strom.